žiadaviek, z vašich telefonátov a mnohých listov, ktoré sme zatiaľ dostali. A že sa nám podarilo splniť to, čo najviac žiadate. Aby sa stretli v spoločnom dialógu najvyšší predstavitelia komunistickej strany a vlády na Slovensku s predstaviteľmi občianskej iniciatívy Verejnosť proti násiliu. Dovoľte, aby som vám ich predstavil. Je tu akademik Vladimír Cirbes, člen predsedníctva Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska, Štefan Murín, prvý podpredseda vlády Slovenskej socialistickej republiky, akademik Jozef Bobok, člen Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska. Ja sa ospravedlním ešte k menu Štefana Murína, prvého podpredsedu vlády SSR dodávam člen KSČ. Štvrtá stolička je rezervovaná pre akademika Viliama Plevzu, člena Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska, ktorý podľa našich predpokladov sa dostaví ešte do štúdia, bol riadne pozvaný riaditeľom Československej televízie na Slovensku. A posledným hosťom je Fedor Macášek, prvý námestník ministra školstva, mládeže a telesnej výchovy. To by bola jedna strana našeho dialógu. Slovenskej a členka ešte. Na druhej strane sedia ďalší hostia nášho dialógu. Je to Jan Budaj, Milan Kňažko, Miroslav Kusí, Zuzana Mistríková a Vladimír Ondruš. Všetci zastupujú občiansku iniciatívu Verejnosť proti násiliu. Zdá sa nám, že v dialógu na tejto úrovne netreba žiadneho sprievodcu. Preto by som vás poprosil, aby ste sa ujali slova vo vzájomnom spoločnom dialógu. Nech sa páči, dohodnite sa, z ktorej strany začnete. Ešte jednu, keď dovolíte, takú technickú poznámku. Na monitoroch, ktoré vidíte, obe strany, beží časový signál, časový kód, kde môžete vidieť dĺžku vašich výpovedí. Času máme dosť, voľte si dĺžku vašej výpovede podľa toho, koľko potrebujete. Nech sa páči. Nech sa páči. Nie, nech sa páči, pardon. Ale nech sa páči. Vzniklo to tak súčasne, ale ja vám dávam prednosť, nech sa páči. No ja si myslím, že predovšetkým sa treba poďakovať televízii a vyjadriť želanie, aby sme čas, ktorý je nám umožnený, využili racionálne a produktívne. Zaujme toho, ak dovolíte, mali by sme sa asi dohodnúť na tom, čo by malo byť cieľom tohto nášho dialogu, pretože formálne sme sa predtým na tom nedohodli. Inak si myslím, že predovšetkým podľa nášho názoru cieľom by malo byť to, aby sme identifikovali svoje pozície, svoje platformy na jednotlivé otázky. A tak, aby sme dochádzali k poznaniu vzdialenosti, ktoré nás v jednotlivých oblastiach i otázkach spájajú a ktoré nás rozdeľujú. Ja si myslím, že to je asi taká vnútorná logika i cieľ. Neviem. Nech sa páči, ale ďakujem. Preto som sa tiež chcel prihlásiť ako prvý pravdepodobne z podobného popudu, ako vy, že som chcel poďakovať. Chcel som poďakovať predovšetkým študentom, ktorých iniciatíva vzbudila toto všeľudové hnutie. A chcel by som sa poďakovať najmä tým na Slovensku, v menších slovenských mestách a na vidieku, robotníkom, baníkom, iným zamestnancom, pre ktorých to nebolo také jednoduché, pretože chýbala informovanosť, respektíve informácie boli zámerne deformované,
prichádzalo k zastrašovaniu. Mohol by som uvádzať konkrétne prípady, ale to by trvalo dlho. Máme to dokumenty z tých správ, ktoré prichádzali. Takže predovšetkým tým, ktorí riskovali viac ako my v meste, kde nás bolo veľmi veľa a kde tá informovanosť existovala. A rád by som ešte aj vyzval z tohto miesta krajské, okresné, podnikové štruktúry, ktoré doteraz by chceli týmito metódami, ktoré zostárli prakticky zo dňa na deň, pracovať so svojimi zamestnancami, aby tak nerobili, pretože myslím si, že dnešným vyhlásením v televíznych novinách, to by hádam dokázal povedať právnik, ale myslím si, že to už by bolo dokonca nezákonné. Mám konkrétne na mysli pri kádrovej a personálnej práce, pretože zase mám správy, že v mnohých podnikoch majú v úmysle sa riadiť týmito predpismi z roku 1970 až dovtedy, kým nebudú definitívne odsúhlasené parlamentom. Ale myslím si, že toto vyhlásenie v televízii by malo byť dostatočnou zárukou toho, aby sa tieto metódy už ďalej v týchto podnikoch nepoužívali. Ďakujem. Hádam 2-3 slova z mojej strany. Taktiež som rád, že mám túto príležitosť bezprostredného kontaktu, pretože včera, respektíve dnes ráno, skončilo zasadnutie ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska a sformulovalo zatiaľ základné východiska pre dialog, ktoré ste si mohli v dnešnej tlači prečítať, ak stručne zhrniem. Jedno východisko vychádza z konštatovania, že strana musí sa uchádzať o dôveru ľudí svojou vlastnou politickou prácou a že teda sme za to, aby sa príslušný článok 4 ústavného zákona zrušil. V tomto zmysle budú vystupovať aj poslanci komunistického klubu v parlamente. Druhé východisko pre dialog sa týka konštatovania potreby urobiť analýzu doterajšieho vývoja socializmu v Československu, najmä tých kritických období, osobitne 68, 69, vyvodiť z toho, pravda, závery pre ďalší rozvoj našej spoločnosti v Československu. S tým potom, pravda, súvisia rad konkrétnych vecí, ktoré sú v ďalšej časti tohto stanoviska, ale to už by som povedal záležitosť, ktoré sa my musíme v strane zmocniť, pokiaľ ide o členov strany, ktorí odišli, boli vylúčení a tak ďalej a tak ďalej. A tretia zásada sa týka konštatovania, že sme za to, aby sa uskutočnili parlamentné voľby, slobodné, všeobecné, tajné parlamentné voľby. To znamená, že by sa tu vytvorila platforma pre koaličné riešenie problémov, čo umožní, aby skutočne politické strany sa pretvorili na politické strany, možno povedať, zásadného charakteru, ako isté politické hnutia, ktoré usilujú prirodzenú pozíciu, miesto danej spoločnosti svojim konkrétnym programom. Tak to sú naše, možno teda také základné východiskové parametre alebo dimenzie pre dialog, v ktorých rezonuje koniec koncov i to, s čím verejnosť vstúpala do štrajku a čo pravda i z vašej strany bolo formulované. To znamená dve základné záležitosti, otázka postavenia strany z hľadiska ústavného zákona a problematika slobodných volieb. Že? To boli politické, možno povedať, postuláty, ktoré rezonovali v štrajku a ku ktorým teda podpore tento štrajk, manifestačný štrajk, už akokoľvek ho nazveme, bol formulovaný. Takto podľa mojej mienky sa odráža, možno povedať, pohyb poznania tejto reality, i keď tento proces nie je jednoznačný, samozrejme, nechcem tu prekázať do podrobnejších analýz, prečo ten proces je bolestný v určitých štruktúrach stranického vedenia, pravda, prekonať určité stereotypy, určité návyky a určité pozície s tým spojené. Ale myslím, že
tento dokument ako politický dokument na svete a stáva sa východiskom pre ďalšie ciele a konkrétne postupy stranickej roboty. Tak to by som asi definoval zhruba našu, možno povedať, takú platformu diskusnú, v rámci ktorej, myslím, je možné prejsť potom k ďalším krokom. Ja som osobne myslím, i naše vedenie stranické toho názoru, že v zásade sú tým formulované postupne, tie základné línie sú sformulované. V jednom i v druhom, možno povedať, v jednej i druhej politickej sile. A že teraz je čas, aby sa na základe toho posudzovali už praktické otázky. Lebo isté, že udržiavať i našu mladú generáciu stále v tejto pozícii, to prichádza aj psychologická únava, napokon uniká pravda aj čas a treba vytvoriť podmienky, aby sa na základe splnenia tých požiadaviek vrátili sme všetci k tvorivej práci a dohodli sa aj na spolu zodpovednosti na tom, pretože otázka je, kto pravda vstupuje do politickej sféry, nemôže byť stále len ako oponent toho druhého, ale po určitý okamih príde, kedy treba povedať, tak za tieto veci zodpovedáme spoločne. Tým prirodzene sa mení už situácia celkom inakšie. Pretože v tom prípade sa vytvára aj skúsenosti a praktické mechanizmy, aby sa prešlo od slov k činom. To je zatiaľ všetko. No, alebo aby sme jednostranne z tej strany by... Prihlásim sa teda ja. K tým cieľom nášho dialogu by som povedal asi takto. Dialóg je konfrontácia rôznych názorov, niekedy názorov až protikladných. Keď sa bavia priatelia medzi sebou, tak to už nie je dialog, to je proste ujasňovanie spoločných názorov, spoločného záveru. Takže povedal by som, že my sme, alebo určitá časť tej československej opozície ponúkali dialog strašne dávno. Vyzývali sme k nemu napríklad už vtedy, keď vznikla Charta 77, to bola veľmi reálne postavená ponuka dialogu. Vtedy, keď tie názory boli diametrálne odlišné. Vtedy to bola teda taká krásna platforma pre dialog, z ktorého mohlo zísť niečo veľmi pozitívneho. Žiaľ, nie našou vinou sa tento dialog neuskutočnil. Vtedy sme hovorili o nevyhnutnosti prehodnotiť vstup vojsk do Československa, hovorili sme o nevyhnutnosti prehodnotiť postavenie strany, hovorili sme o potrebe slobodných volieb. Vtedy tie požiadavky všetky boli zamietnuté ako nepriateľné. Tak dneska sa kuriózne dostávame do pozície, že vlastne nebude o čom viesť dialog pomaly, pretože tie názory budú tak zhodné, že si budeme ujasňovať iba technické detaily. Ak by som mohol urobiť malú poznámku, aj v naučnom slovníku je napísané, že dialog to je rozhovor dvoch alebo viacerých partnerov s cieľom približenia sa alebo poznania, hlbšieho poznania určitej reality alebo určitého stavu, alebo dohodnúť sa o určitých krokoch, ktoré zaujímajú v daný moment obidve strany. Ja myslím, že by sme mohli asi v tom smysle pristúpiť k nášmu dialogu. Čo by ste tedy, súdruh profesor, navrhovali, alebo pán profesor navrhovali? Ja som to uvádzal iba ako perličku. Ja som to nechcel prerušiť proste... Ja myslím, že ten ďalší spor, ak dovolíte, pôjde o to, ako teda sa má tá nová tvár socialistickej spoločnosti prakticky a konkrétne realizovať. Ako? Tam môže tento dialog prebiehať. Spoločensko vlastníctvo, vo formách spoločensko iného vlastníctva výrobných prostriedkov, prekonanie odsúdenia, spôsoby prekonania odsúdenia od výrobných prostriedkov, problematika odsúdenia od moci, štruktúra týchto politických pravd a systémov, mechanizmov, foriem, priame sprostredkované demokracie. Tu je rad otázok, už veľmi prakticky. Otázka, pravda, výchovne vzdelávacích systémov, máme tu námestníka, zodpovedajúcich, pravda, modernej dobe technickým a technologickým procesom, problematika formovania kultúrneho nášho duchovného života spoločnosti, otázka výmeny ideí, slobodné pravda výmeny, súťaž určitých pravda smerov a prv. Takže asi myslím, tu nás začne potom ten dialog toho druhu, že sa tu budú formulovať rozmanité spôsoby riešenia týchto otázok, ktoré už rozhodujú o pohybe spoločnosti. Tak samozrejme, v týchto základných veciach je zrejme, že ten dialog, ktorý, tak rečeno, musel priviesť aj vedenie strany postupne k tomu,
aby uznalo to, radu ľudí odišlo, ktorí neboli v stave sa identifikovať s týmito novými realitami. A žili, by som povedal, vo svojich predstavách o tej realite. Že teda prišli k tomuto presvedčeniu, pretože inakšie by vôbec nebolo možné sa usilovať o nejaké, možno povedať, zmierenie, ak to chcete, alebo ako by som to nazval v našom, pravda, národe, našich národov spoločenstv. No ja by som, keď dovolíte, ja som sa ešte nevstúpil do toho ani raz. Ja sa ospravedlňujem, možno narušujem, ale potom budem sa ticho. Na mňa to hnutie, ktoré teraz vzniklo medzi našimi vysokoškolskými študentami, pôsobilo a pôsobí zatiaľ veľmi rozporuplne. Poprvé veľmi sympatický, pretože si spomínam tak trochu na svoju mladosť. Keď som ja vstupoval do hnutia, či už do Zväzu mládeže, alebo i do komunistickej strany, to boli tak zhruba februárové udalosti, kedy sa demonštrovalo, manifestovalo, vytyčovali sa požiadavky. Mnohé z tých požiadaviek, samozrejme nie tak podrobne formulované, sa zhodujú ešte i s terajšími požiadavkami, s ktorými študenti išli teraz do ulic. Potom neskôr, a už veľa rokov, pracujem na stranickom teoretickom fronte. Ja som síce historik a medzinárodník predovšetkým, ale jedno by som chcel konštatovať, tým sa k tomu meritu veci chcem dostať. Že vy, priatelia, zabúdate jednu vec niekedy, pokiaľ ide o tieto veci. Taký dojem to na mňa vyvoláva. Odpustite mi toto konštatovanie. Že pri posudzovaní politiky našej strany nechápete, že v strane došlo a dochádza ku generačným zmenám a v súvislosti s generačnými zmenami, ktoré nie vždy ľahko sa aj v strane, ako v celej našej spoločnosti presadzovali, to je poprvé. A po druhé, že stranický teoretický front, či už vo vnútri strany, alebo i v publikovaných prácach, už niekoľko rokov dozadu formuloval a dopracoval sa k podobným požiadavkám. Tak ja by som si dovolil povedať takú tézu, ako formuluje to vaše hnutie. Že požiadavky vašeho hnutia, preto sme my z našej strany mohli prijať a stotožniť sa s nimi do určitej miery, že už v minulosti vlastne sa formovali na pôde stranického teoretického frontu stranických teoretických pracovníkov. U nás napríklad na Fakulte Vysokej školy politickej, ktorú čest mám viesť zatiaľ, už niekoľko rokov dozadu sa o týchto otázkach diskutovalo. A to v prístupe jak k ekonomickým problémom našej spoločnosti, osobitne i k prístupe k mladej generácii sa poukazovalo na problémy. Naviac ja osobne som bol vedený, to sa tak stalo vo zvyku, že sa niekto aj na deti odvolal, že mám deti pomerne mladé ešte. A či už v oblasti sociálnej, v oblasti historickej a tak ďalej. Preto sa vytvorila teraz možnosť, by som povedal, určitého zblíženia toho, že ústredný výbor v podstate schválil, potvrdil tie požiadavky, tak ako sú sformulované, nebudem ich čítať, mám tu výstrižok z novín, ktoré umožňujú, aby sme začali už nie dialog, ten môže mať rôzne formy, ako určitý spor, ale dialog ako rovinu hľadania možných stykových bodov spolupráce, ktoré by vyústili potom, my teraz nebudeme podpísať dohodu, ale predsa len v nejaké body určitého zblíženia. Ja jednu faktickú poznámku, ale formulovali ste to, že ste mohli prijať. Ja sa domnievam, že ste to museli prijať. Tam je trošku rozdiel. No ale to som teraz rozprával z našej pozície, že nám to uľahčilo, nám, ktorí sme už v minulosti takto vystupovali, presvedčiť i tie konzervatívne sily, to nezakrývam v strane, ktoré častokrát, ktorých vinou sa tieto veci, i keď v programových dokumentoch stranických boli, ale v praktickej politike nerealizovali. Môžem sa spýtať, že tieto konzervatívne sily sú ešte aj teraz vo vedení strany, alebo už tam nie sú? Podľa môjho názoru, samozrejme, o čo ide totižto? Že či sú, lebo nie sú, podľa môjho názoru vo vedení strany by nemali byť. Samozrejme,
ukáže najbližšia budúcnosť, či sa prejavia, nakoľko sa to do tej praktickej, pretože uznesenia UVKS boli formulované teraz v noci a do praxe sa premietli, lebo nemali možnosť ešte nejak premietnúť. Zastávam názor, že proces názorovej diferenciácie v strane ako také neukončil. Ja by som, ak dovolíte, k tomu študenti to začali. Spýtujeme sa, že prečo asi došlo k tomu, prečo študenti. Ja si myslím, že si treba pripomenúť, že celý ten proces hlbokých premien začal v komunistickej strane Sovietskeho zväzu. Jedno z prvých plén, ktoré sa robilo v tejto oblasti, bolo namierené do oblasti školstva. Chcem povedať, že atmosféra, ktorá existovala v prestavbe sovietskeho školstva, ja smelo poviem, že bola jedna z prvých oblastí, kde sa tie zásadné premeny začali uskutočňovať i v Sovietskom zväze. Chcel by som zdôrazniť, a to nie preto, že chcem to pripomínať ako alibi, alebo dávať lacné frázy, že tento proces a tento dialog formovania a prestavby školstva začal i u nás na tejto pôde, na tejto konfrontácii. A tie zmeny, ktoré sa pripravili a s ktorými oboznamujeme verejnosť, treba povedať, že sa v značnej miere zhodujú s tým, čo študenti chcú a čo žiadajú. Treba ovšem povedať, že v súčasnosti ja často hľadám, kde sú teda skryté požiadavky študentov, pretože sme si povedali, že snáď treba riešiť najprv všeobecné politické ciele a potom i špecifické záujmy. Ja si nemyslím, že tieto záujmy treba oddeľovať. Oni sú súčasťou tohoto procesu a bolo by zaujímavé teda vedieť pre mňa, ako sa tieto názory zmenili, pretože za týždeň, ako to sledujem, ja poznám už piatú formuláciu záverov toho, čo sa chce a bolo by zrejme dobre, aby sme si aj tu vysvetlili, že teda kam to speje, ako sa to vyvíja, ako tie názory sú. Ja úprimne poviem, že skutočne každý deň nová platforma, nová formulácia požiadaviek. Bolo by teda zaujímavé vedieť, ako je to teraz, dnes, 28. Myslím, že požiadavky občianskej iniciatívy Verejnosť proti násiliu sú úplne jasné a boli formulované už niekoľko razy aj verejne. Základnou požiadavkou a základným cieľom občianskej iniciatívy Verejnosť proti násiliu je zlomiť moc totalitnej diktatúry, ktorá sa tu vytvorila. A zatiaľ, keď sa tu hovorilo o zodpovednosti, tak zodpovednosť občianskej iniciatívy spočíva jedine v tom, že zodpovedá za odstraňovanie násilia vo verejnom a spoločenskom živote. Všetky vyhlásenia ústredných stranických orgánov, aj dnes oznámené výsledky rokovania občianskeho fóra a verejnosti proti násiliu s federálnou vládou vytvárajú iba základné východiska k právnemu riešeniu doterajšieho stavu spoločnosti. A myslím, že si všetci uvedomujeme, že niekoľko personálnych zmien zatiaľ vo vedení strany nie je zárukou, že sa všetky tieto zmeny uskutočnia. Tie reálne štruktúry moci na krajskej, okresnej a miestnej úrovni zostávajú stále zachované. Tam sa ešte nezmenilo takmer nič. A ak chceme skutočne dospieť k tomu, že vytvoríme spoločnosť rovnoprávnych ľudí, tak tento proces, ktorý začal v najvyšších sférach politického života, musí nevyhnutne pokračovať ďalej. Musí nevyhnutne prebehnúť na týchto krajských, okresných, miestnych úrovniach. Musí obmedziť alebo zlomiť moc tých miestnych mocipánov, ktorí tam vládnu v rodinných klanoch. A verejnosť je veľmi dobre informovaná o tom, ako to prebieha. Je to smutný dôsledok doterajšieho vývoja, ale myslím, že tento proces musí nevyhnutne prebehnúť. Dovolite, aby som Nech sa páči. dopovedal to, že teraz na budove televízie visí transparent, ktorý tam kto si umiestnil, na ktorom je, myslím, ak to dobre
si pamätám napísané okupácia, konsolidácia, stagnácia. Teraz to obdobie by sme mali už dodať asi v tom. Je jasné, že všetko toto, čo spomínal Vlado Ondruš, súvisí s tým, že toto obdobie vyjadrené týmito tromi slovami v mysliach aj v štruktúrach v našej krajine ešte neskončil. Chcel by som sa vás pýtať, aký je váš vzťah k materiálu poučenie z krízového vývoja v strane a spoločnosti? Ja by som sa predovšetkým chcel vyjadriť k tomu, čo tu povedal pán Ondruš. Ja si myslím, že jednou z kľúčových požiadaviek občianskej iniciatívy, už nazývanej tak alebo inak, bolo vyňatie z ústavy vedúcej úlohy strany. Ako sme sa aj dneska dozvedeli, ale nielen dneska, ako je i v dokumentoch zo včerajšieho zasadnutia Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska, i ako sme my už konštatovali pri našom stretnutí na úrade vlády, my s tým súhlasíme. Nielen preto, že to občianska iniciatíva požaduje, ale preto, že analýzou sme prišli k záveru, že vlastne zafixovanie vedúcej úlohy strany bolo jednou z tých príčin, ktoré viedli stranu do krízovej situácie, i z tých príčin, ktoré značným spôsobom narušili vzťah strany a ľudu. Umrtvovali politickú aktivitu, tak to je. Pretože adekvátne tomuto postaveniu mocenskému a nie politickému sa proste rozvíjali, ale aj jej metódy práce a tak ďalej. Teraz to je otázka tak. Ako náhle strana nebude ako vedúca síla spoločnosti zafixovaná z titulu ústavného postavenia, potom ja si myslím, že i do budúcna by ste nám stranu, jej štruktúry a jej život mali viac menej ponechať na nás, aby sme ju tvorili ako členovia strany. Ja teraz nehovorím tu, lebo som tu bol predstavený nielen ako prvý podpredseda vlády, ale i ako člen strany, i člen ústredného výboru. Ja neviem, rok a pol. Takže z tohoto hľadiska si myslím, že by sme mali zaviesť určité pravidlá hry. Napríklad, my vám neradíme. Ako? A vôbec ani sa nechceme nejakým spôsobom usilovať o zasahovanie do vašich štruktúr. Kto vás bude predstavovať, koho volíte, koho vyberáte, aké máte organizačné štruktúry. Ja si myslím, že by sa práve otázka pravidel hry, ktorá je nevyhnutným predpokladom pre vzájomnú úctu i pre produktívnosť dialogu, ale aj pre spoluprácu všetkých spoločenských skupín, že tá by mala byť asi základná. Ale vy ste sa spýtal na náš vzťah k poučeniu. Ja si myslím, že uznesenie ste čítali, a to nie len pokiaľ ide o uznesenie. Môj vzťah je taký, že vždy je nevyhnutné sa pozrieť nielen na obdobie, ktoré je 20 rokov za nami, ale aj na obdobie včerajšieho dňa cez optiku dnešného poznania, cez optiku dnešných potrieb a takýmto spôsobom aj korigovať všetky ostatné stránky spoločenského života, ktoré boli deformované v dôsledku určitých záverov, ktoré si vyžadujú korekciu. Môžem k tomu? Pán Murín povedal, že strana je vnútorná záležitosť straníkov.
Ono to celkom tak nie je. Isté, strana je takto. Mňa nezaujíma, kto je vo výbore Sväzu záhradkárov, pokiaľ sám nie som záhradkár. Ale strana tu vystupuje stále ako veľká politická sila. Organizovaná politická sila, ktorá je zorganizovaná od zdola až hore a zasahuje ešte stále do všetkých štruktúr spoločnosti. To znamená, iba odstránenie samotného vedúceho princípu strany v tom nestačí pokiaľ strana nominuje svojich ľudí do riadiacich štruktúr, pokiaľ ich tam posiela. Mňa zaujíma predstaviteľ strany okamžite od tej chvíle, ako vstupuje do vládnych a ostatných štruktúr, pretože tam je to už môj záujem. U toho záhradkára mi je to jedno, ale v tomto prípade mi to jedno nie je. Takže pokiaľ strana bude takouto silnou politickou, tak potiaľ to musí zaujímať pochopiteľne každého občana. Tak ako aj v Rakúsku zaujíma, kto reprezentuje socialistickú stranu alebo ktorúkoľvek inú, pokiaľ vystupuje ako strana vládna. Vy ste ma zle pochopil. Ja som chcel povedať, že predovšetkým a nadovšetko musí zaujímať aj v záujme práve tých členov strany na prvom mieste, ak už nebudú mať svoju vedúcu úlohu zafixovanú zo zákona, aby vo svojich štruktúrach mali takých ľudí, ktorí dokážu nielen viesť kultúrny, politický a produktívny dialog, ale aj takí, ktorí by jej dokázali naďalej zabezpečovať v spoločnosti tú úlohu, ktorú si kladie, ktorú si dala do vienka. Rozumiete? V tomto smysle, aby ste ma... Ja by som nechcel, aby náš dialog skutočne bol taký vy a my a proste, že ja nechcem dopúšťať, alebo my, nejaké názory. Lenže hovorím, že by sme mali práve smerovať k tomu, čo by nás malo povedať, aby sme si identifikovali, čo nás spája, pretože ak nie tu ničoho, čo nás spája, potom by bolo asi dosť nemudré trátiť čas. A na druhej strane identifikovať to, čo nás rozdeľuje, aby sme si mohli povedať, do akej miery sú tie rozdiely vážne a do akej miery ich bude možno prekonať. O to len išlo. Preto ja som i na samom začiatku kladol tú otázku. Ale už keď mám, prepáčte, pán Budaj, nech sa... Nie, vy ste tu doma, teda návštevní sme radi, že ste tu. Ja len jednu technickú poznámku. Volajú nám diváci mnohé otázky, ku ktorým sa zrejme nedostaneme, lebo máte si strašne veľa čo povedať. Prosíme divákov, aby si odpovede na svoje otázky hľadali, pokiaľ možno sami, v tom, čo sa udeje. A samozrejme, že sa k otázkam špeciálne budeme ešte vrácať. Ale vstúpil som do vášho dialógu len z jedného dôvodu. Nech nám napíšu tie otázky nám. Keď bude potrebné. Ale teraz som vstúpil z jedného iného dôvodu, keď mi dovolíte. Diváci nám volajú, že nevedia, kto je kto, pretože niektorí zapli televízor neskôr a tak ďalej. Ja vás poprosím, keby ste teraz, keď budete hovoriť v najbližšom kole... A ja som korešpondent, nie akademik. Práve preto vás chcem poprosiť, teraz, keď sa zapojíte a prvýkrát zase budete hovoriť, keby ste sa predstavili. Ak vás môžem poprosiť, dobre? Takže nech sa páči, prepáčte, že som vstúpil. Nech sa páči, pán. Nech sa páči, ja už potom sa vrátim. Ja som mal k tomu. Počkej, necháme, aby sme... Prepáči, ja neviem. Budaj. Viete, myslím si, že to úplne stratí zmysel, tento dialog, keď budeme vystupovať a v tom zmysle, ako keby bola situácia, ktorá ešte nie je. Komunistická strana Československa má vo vláde kreslá, má plnú kontrolu nad životom krajiny. Predsa nebudeme hovoriť teraz momentálne o tom, ako to všetko bude vyzerať, keď prejdú tie parlamentné voľby. Nevieme o tej budúcnosti veľa. Hovoríme o prítomnosti. Teraz sme v istej situácii politickej, pri ktorej ľudia už tieto všeobecné rozhodnutia, každý bol rád, keby sa začínali naplňať konkrétnymi vecami. To znamená, áno, bude teda politický pluralizmus. Ľudia sa pýtajú, aké asi mu budú zabezpečené také materiálne podmienky, že aký budú mať
tí občania, ktorí by chceli vystupovať s nejakými svojimi programami, aký budú mať priestor v mass médiách. Bude možné založiť nejaký časopis. Tomuto všetkému bránia momentálne celý rad zákonov. Okrem toho, celý rad zákonov v našom zákonodárnom systéme je v príkrom rozpore s medzinárodne platnými zmluvami, ktoré sme podpísali, helsinskými, viedenskými dohodami, dokonca s deklaráciou o ľudských právach. Ja si myslím, že tento krok proste odstránenia monopolu na moc, to je krok k odstráneniu kriklavej takej politickej situácie, ktorá už škodila aj tej monopolnej strane. Je to svojím spôsobom sebazáchovný krok pre KSČ. A rozumný, že s tým všetci súhlasíme. Keď som rozumel dobre tomu, čo vravíte. No a teraz by sme mali prísť k práci, hej, od tohoto činu k takej konkrétnej práci. Za to som sa pýtal aj na to poučenie, lebo odkladanie nejakého naozaj zreteľného vyjadrenia sa k tomu obdobiu okupácia, konsolidácia, stagnácia, aj k vyjadreniu sa k podielu proste istej zodpovednosti jednotlivých politikov, ktorí stále sedia na najvyšších miestach. Pritom opakujem, nikto z nášho združenia nevolá po žiadnych represiách, ale vravím, vyjadrenie sa k podielu aj takej historickej roli týchto osôb, to všetko strašne komplikuje situáciu na vidieku, o ktorej hovoril Milan Kňažko. Ja by som k tomu chcel, môžem k tomu. Nedokončil som, ale vec. Chcel som spomenúť len niekoľko takých najkriklavejších problémov, aby sme vždy neuviazli v teoretizovaní, viete. Je tu napríklad otázka, že nielen v Prahe 17. novembra prišlo k násilnostiam, ale aj v Bratislave bola demonštrácia, známa sviečková demonštrácia katolíckych veriacich, na ktorej sa prejavovalo tiež veľa násilia, bola rozháňaná. Ľudia boli ohrozovaní veľmi surovým spôsobom. My a celá verejnosť čaká, ako sa postavíte teraz v týchto chvíľach, keď sa o pražských udalostiach toľko hovorí, keď bola vymenovaná komisia, veď to nie je nejaké premlčacie obdobie, že 2 roky. To je vážna, tí ľudia tiež čakajú na vysvetlenie, ako sa k tomu postaví dnešné vedenie. Takisto je tu ďalší veľký problém, stanovisko k takým dočasným zákonom, ktoré boli vyhlásené po roku 69. Tam je celý rad zákonov obmedzujúcich slobodu tlače a obmedzujúcich rôzne teda občianske slobody, kultúrne, možnosť teda kultúrneho života, ktoré boli vyhlásené, že budú na prechodnú dobu. Prešlo 21 rokov. Pán Bodaj, ak dovolíte. Hovorím dlho. Nie. Ak dovolíte, aby sme sa navzájom proste rýchle mohli porozumieť, alebo aspoň si vysvetliť niektoré veci. Tak môžeme bod po bode. Hej, tak pokiaľ ide o zákon, tak ste povedali. Sme nedokončili niektoré odpovede. Ani ja som nedostal ešte odpovede na otázky. Upozorňujem, ale ktoré nie, som dal. ja som chcel tam reagovať napríklad na pána Ondruša a nedostal som priestor časový. Všetci, ale poďme podľa mňa ku konkrétnym veciam. Myslíme aj na tých televíznych divákov, ktorí už tie všeobecné kvopky už počuli. Ale môžem, aby sme neprešli zbližujeme sa k súdrovi. Chceli by teraz vedieť, v čom sa zbližujeme. Môžem niečo povedať? Nech sa páči. Ja som není komu. No tak však práve, že nám chýba asi moderátor. No, veď máme šancu prizvať moderátora. Cítime sa príjemne. Aby sme nekričali naraz dvaja. No, ja by som, pán Ondruš použil taký pojem moci pánia, že dokiaľ ako tá zmena neprejde v celej štruktúre. Ja som už povedal, že diferenciácia v strane nie je ukončená, to poprvé. Kádrové zmeny tiež nie sú ukončené, pretože, ako viete, je schválené zvolanie mimoriadneho zjazdu okresných krajských konferencií, ktoré iste urobia zmeny i v tejto kádrovej oblasti. To poprvé. Po druhé, nebudeme sa o termínoch, o názvoch, ale ja by som tak jednoznačne to slovo, aspoň za seba, to nechcem, aby sa stalo vecou nejakej dlhej diskusie, moci páni nepoužíval. Pretože možno niekto bol moci pán, ja to nevylučujem. A niekto bol sluha národa. A niekto bol sluha, ja poznám veľa čestných stranických pracovníkov, pretože sa pohybujem, aj do praxe občas chodievam, i keď v teoretickom oblasti pracujem. Ja som sa nepredstavil, aj som bobok. Prepáčte mi. Čiže by som rozprával o chybách, ale nie nejak o paušálnom hodnotení ľudí. Pretože to nie je cesta, myslím si, takého dialogu.
Pretože ja by som sa to rozprávalo o násilí. A je možné, že niekto sa niekde snažil sa brániť, ale aj o opačnom násilí, aby som mohol rozprávať formát násilia. To po prvé. Po druhé, súhlasím s tým, že vnútorný život strany nie je len záležitosť strany. S tým ja súhlasím. To pán Kusý tam mal. Ovšem, pretože strana má celospoločenské pôsobenie, tak nám v strane záleží na tom, ako i nestraníci, ako spoločnosť hodnotí našich pracovníkov a našich funkcionárov. Preto i v strane bude to silné hnutie za zmenu kádrov. Ja som povedal, je tu generačný problém, ale aj problém hodnotenia. A pokiaľ ide o ten vzťah k poučeniu, ja nebudem nejaký jednoznačný, prečo jednoznačný odpovede? Včera je v uznesení prehodnotiť celé obdobie budovania socializmu. A to dosť veľa rozpráva. A ja som svedkom toho, pretože v tejto oblasti pracujem, že to nebolo síce dosiaľ vyslovené v stranických dokumentoch, ale my na stranickom teoretickom fronte už celý rad rokov pracujeme na prehodnotení vlastnej minulosti mnohých otázok, na zhodnotení. A takže čoskoro strana bude môcť prísť s určitými pohľadnami, zhodnocovacími na svoju vlastnú minulosť. A v niečom asi budú zhodné body s vaším hodnotením a s vašimi prístupmi. No hádam dve slova, aby som nevyšiel z tohoto kontextu. Ja myslím, že nebezpečie v každom výroku je v tom, že keď ho formulujeme, tak rečeno, absolútne v absolútnom zmysle, tak vždycky má v sebe rad rozporný stránok. My samozrejme, tak ako vo vašom hnutí nemôžeme povedať, že všetci sú názore úplne totožní z hľadiska spôsobov metód riešenia veci, a to je normálne, tak ani strana nie je jednoliatý celok. Že to znamená, isté názorové prúdy tu existovali, aj pokiaľ ide o problematiku toho krízového obdobia. Existovali a uchovali sa, pravda, to znamená, vnútorná istá opozícia tu existovala, pokiaľ ide o hodnotenie toho, a najmä vo vedeckých kruhoch, pretože sme to nepovažovali za vedeckú analýzu týchto udalostí. To sa o tom dozvedel. A dodnes na tom vidíte, ja vidíte ešte dneska, keby sme mohli teraz povedať, Vidiečania, volajte nám, kde ste dneska videli ešte prejavy prístupu, zastrašovania, ak niekto sa chce prejaviť názor, demokrat a tak ďalej. Za to je potrebné jednoznačné prehlásenie a nie fráza, prepáčte, že vstupujeme do postupného prehodnotenia. Ja to neviem nazvať. Ale pán Buda, ja súhlasím. Vy by ste nám iste aj naši diváci poslali niekoľko alebo mnoho takých príkladov. Ale ja vám musím povedať celkom čestne, že ja mám na stole, a ak budete chcieť, vám to môžem aj dať, zase celý rad takých prípadov, keď dokonca malé deti v škôlke, pretože mama alebo otec sú komunisti, alebo že sa nezúčastnili toho, alebo onoho, že a iste vy za to nemôžete, že ich tam terorizovali. Viete, rozumiete? V akom duchu my vystupujeme. No. Však ja práve hovorím, vaši príslušníci. O tom... Akí príslušníci? No, oni nemajú príslušníkov, ale... Ale myšlienkovi. Ale ja si myslím... myšlienkovi. Naša myšlienka je nenásilie. Ak niekto zastrašoval, tak to nebol náš prístup. Ale ak dovolíte, ja som chcel čosi iné. Hlásiť sa aj k vám môže. No preto aj vrah. My len rozprávame o tej diferencovanosti v každý rad. Môžeme sa dohodnúť, že budem viesť diskusiu? Budeme sa pekne hlásiť, každý na to sme zvyknutí zo školy. A vy budete náš pán profesor a budete sledovať, kto sa prvý hlásil, aby sme zachovali. Ja by som bol radšej, aby to neprerástlo v nejakú hádku. Naraz obidvaja zdvihneme ruky a vy rozhodnete. Naraz začneme rozprávať dvaja, tak to sa vyhneme. Ja som zatiaľ nedokončil, lebo tu je asi 5 alebo 6 vážnych konkrétnych otázok. Ja vonkoncom nepopieram, že v tých nižších článkoch sú jednotlivci, ktorí si zatiaľ neodvykli od istého spôsobu, možno povedať poveľovania, alebo takýmto spôsobom viac menej teda vrchnostenského postoja. To, prosím pekne, určite je. Nemôžeme zamieňať, pravda, ten rádové členstvo, v strane práve sme s výkonom istých funkcionárov, ktorí tam sú. Preto si myslím, že tá idea plurality,
To je určitý proces, to nie je tak snadno sa vyrovnať vo vnútri, na celej tej hierarchii s myšlienkou plurality a domyslieť, čo to všetko obnáša. Čo sa stane, ako náhle bude zrušený ten ústavný článok a ďalšie veci, pretože tým okamžite rad mechanizmov prestane zákonite pôsobiť, povedzme nomenklatúr a iných záležitostí, menovačiek a tak ďalej, že? Vznikne nová situácia, už týmto faktom vznikne nová situácia. Takže tieto veci sú a my, aspoň osobne som tej mienky, že bude treba interpretáciu týchto našich troch základných východísk dole náležite objasniť s dôsledkami, ktoré vyplývajú pre praktické formy a štýl práce. To budeme musieť. A tie zjazdy, ktoré sú, vážení priatelia, nie sú náhodou, my ich voláme kádrové zjazdy, pretože je zrejme, že treba urobiť obnov členstva týchto orgánov v duchu tých cieľov, ktoré sa tu naformuluje z našej strany. To predsa nemôžeme si zakrývať, že tu na problém nie je v tomto ohľade. Inak by tie mimoriadne zjazdy nemali zmysel. Oni musia predovšetkým robiť káder vopred, aby mohli normálne zjazdy pracovať v novom zložení už na akčnom programe. Nie, tak ja som si teda prisadol na vašu žiadosť, dúfam, že teda všetci ste súhlasili. Áno, nie je to zo žiadnej strany nátlak. A dohodneme sa teda pravidlá hry, že ja budem len hovoriť, nech sa páči jedna strana, pardon, nechajte druhú stranu. Áno, nebudem hovoriť mená, nebudem... Áno. Budete sa predstavať, lebo diváci nám stále telefonujú a my nemáme možnosť titulkovania. Takže prosím pekne... Môžem odporučiť jednu diskusiu, aby nezostali nezodpovedané otázky, pretože stále sa budeme vraciať niečomu novému, alebo tak neuzatvárať. Ja by som sa rád vrátil k tej svojej prvej otázke. Aké sú teraz stanoviska študentov? Nehnevajte sa. Pred chvíľou ste povedali, že budem dávať slovo. Dobre, už sa podriadujem. V okamihu, keď som ujal tejto funkcie, hovorila táto strana. Nemám inú možnosť len povedať, nech sa páči táto strana. Ja by som chcel práve doplniť to, čo ste hovorili. Pretože vlastne vrcholný orgán mocenskej štruktúry komunistickej strany prakticky dnes vydal isté prehlásenie. Takže nesúhlasím s tvrdením, že ak niektorí jednotlivci kdesi na vidieku, naopak, všetky mocenské štruktúry v krajoch, okresoch, na dedinách zostali neporušené. Tie pracovali z 90%, alebo poviem v naprostej väčšine tak, ako tento vrcholový aparát. Takže skôr by som povedal, že možno niektorí jednotlivci niekde na krajoch, okresoch sa chovali ako čestní súdruhovia, tak nemám v úmysle im ublížiť. Ale celý tento mocenský aparát je nezmenený a práve, že pokračuje ďalej v práci tak, ako bol zvyknutý doteraz. Mal som takúto pripomienku. Mal som ešte pán námestník ministra školstva, hovoril o tom, že študenti reagovali na revolučné zmeny v Sovietskom zväze. Dostal som, myslím, včera alebo predvčerom správu ČTK, kde pán Michail Gorbačov vyhlásil, že prestavba v Sovietskom zväze začala v roku 1968 v Československu a nie teda v Sovietskom zväze. Ďakujem. Takže nech sa páči druhá strana. Ja vás upozorňujem, že máme približne 30 minút a v rámci nášho dialógu tu mám odkaz, ako spočítané množstvo diváckých ohlasov, že k veci. Nehnevajte sa. O to sa snažím. Áno. Nehnevajte sa. Takže táto strana... Ja tu mám takýto zoznam rôznych otázok konkrétnych. Ja si myslím, že ak súhlasíte týchto všeobecných... Musím vás zastaviť. Teraz táto strana. Áno. Tam bol hlas. Áno, chcem povedať, že hovoríme o rôznych veciach. Ja sa spýtujem, za tento týždeň som bol vo veľmi intenzívnom kontakte so študentami, ďaleko intenzívnejšom ako poinokedy. A môžem povedať, že to nebol ľahký týždeň a že to bol bohatý týždeň. Ale na to, aby sa 5-krát zmenili, by som povedal, stanoviská a názory, prepáčte, aby som použil správne, nie zmena názorov, ale zmena požiadaviek, tak je veľmi ťažko každý deň zaujímať stanoviská k novým otázkam. Preto odporúčam, aby sme uzatvárali veci. Pretože inak sa nedostaneme dopredu. Budeme stále hovoriť o nových otázkach, ale nebudeme dávať odpovede. Veda, hádam, nám hovorí to, že treba nielen klásť otázky, ale dávať aj odpovede. Takže odpoveď. Zuzana Mistríková. Ja by som chcela začať tým,
že ste hovorili v súvislosti s tým, prečo toto hnutie vedú študenti, o reforme školstva a o určitých predpokladoch, ktoré predtým vznikli. Ja si myslím, že to hnutie nereagovalo na nejaké zmeny v reforme školstva, že reagovalo spontánne v prvom momente na určitú udalosť, ktorá bola dôsledkom určitého systému alebo určitých praktík, ktoré začali fungovať a ktoré fungovali dovtedy. Čo sa týka tých konkrétnych podmienok, tak by som chcela povedať jednu vec. My sme študenti, ktorí sa nechystajú na politickú dráhu. Nikdy sme k tomu neboli vychovávaní a doterajší systém alebo doterajší systém nás ani nenútil k tomu, aby sme o niektorých veciach premýšľali. Tento týždeň, tak ako bol ťažký a nejak náročný pre vás, bol o to ťažší a náročnejší pre nás. My sme sa toho strašne veľa za tento týždeň naučili a strašne veľa vecí sme sa snažili pochopiť. A ja si nemyslím, že tie požiadavky boli nejak výrazne zmenené. Tie požiadavky sa týkali toho, že sme sa skutočne snažili lepšie a pregnantnejšie formulovať to, o čo nám ide. A išlo nám od začiatku o to, dôsledok, teda tú takto. Udalosť, ktorá sa stala 17. novembra, je dôsledok niečoho a my sme sa snažili, aby naše hnutie nereagovalo a nesnažilo sa napraviť len dôsledok, ale určitým spôsobom sa prepracovalo aj k príčinám. My si uvedomujeme, že sa vrátime do škôl a nikto z nás, aspoň čo ja viem, z výboru slovenských vysokých škôl koordinačného sa nesnaží alebo nemá v úmysle dostať sa na politickú dráhu. My sme sa snažili svojim hnutím pripraviť určitú platformu pre ľudí, ktorí potom neskôr budú schopní a ochotní zastupovať naše záujmy a zabezpečiť, aby sa nevytvorila taká platforma politická a spoločenská, aby sa také udalosti, aké sa odohrali 17. novembra, mohli zopakovať. Čiže je to stručne tých 5 bodov z 21.11. O tých hovoríme, áno? V podstate, hej. Len tam potom, ja viem asi, o čo vám ide. Ide vám o niektoré konkrétne body, ktoré sa nezhodujú s bodami iniciatívy Verejnosť proti násiliu. Ja rozumiem, aby sme vedeli, o čom diskutujeme teda, hej. Áno. Ďakujem. Prosím vás pekne, tie pravidlá hry, tak ako v trhu sa vyvíjajú, takže keď súhlasíte, urobíme to tak, že tu teraz odznela odpoveď, majú právo na otázku. Tam bola otázka, nezodpovedaná ešte. Áno, takže keď odpovedáte, tak nech sa páči. Nech sa páči. Povedať slovo. To nebola otázka, to bolo len... No, že aké... Ja ten výrok nepoznám Sudra Gorbačova. Ale na zasadení UVK ešte sa rozprávalo v súvislosti s úlohou hodnotiť minulosť, hlavne posledných 20 rokov, zhodnotiť 68. rok ako pokus o reformné hnutie v Československu. To je určitá odpoveď. Yes. Takže teraz poznáte. Ja som čítal tú správu ČTK doslova v takomto znení. Tak ja nevylučujem, to je možné, že on tak povedal, ale len ja rozprávam, ako v našich stranických materiáloch teraz sa to označí. Vy chcete, aby som zasahoval do obsahu, čo ja samozrejme nemôžem. Prosím vás pekne, veľmi jednoznačne, otázka, presná odpoveď. Buďte si vedomí naozaj... Mám konkrétnu otázku. Áno, nech sa páči. Ako sa pozeráte na situáciu niektorých pánov, ktorí nás zastupujú v zahraničí, ktorí sa tu natoľko skompromitovali, že ako odmenu dostali veľvyslanecké kreslá v zahraničí. Napríklad pán Pezlár v Dánsku, pán Colotka v Paríži. A ako to mienite riešiť a kedy? Býva normálnou praxou, nielen v Československu, ale všade vo svete, že politici idú do diplomácie a diplomati idú do politiky. Pokiaľ ide o identifikáciu vašich obvinení, ja si myslím, že ich treba predložiť tým miestam, ktoré to musia urobiť a na základe toho vyvodiť patričné závery. Ako viete, v rámci Československej ústavy zahraničná politika patrí do pôsobnosti federácie. Nebudem sa pýtať na spokojnosť Ja len odpoveďou. poznámku. Nech sa páči, máte právo na osobne otázku. si myslím, že pre diplomáciu treba vychovávať kádr iným spôsobom. Máte právo, vaša strana, teda strana podľa Priestorová, má právo na otázku. Ja by som našich priateľov prosil odpovedať na otázku. Mne z vašich požiadaviek, pretože aj mi sa zdajú dosť také dynamické a
variabilné, čo svedčí aj napríklad vystúpenie, lebo rozprával aj menom Verejnosť proti násiliu. Jiržiu Kantorka dneska v televízii som len náhodou započúval. Nie je úplne jasné, aký je vzťah hnutia Verejnosť proti násiliu k socializmu. Ja nesúhlasím totiž to s delením socializmu na odmietanie. Ja nepokladám stalinský socializmus za socializmus, nepokladám Brežnevský za socializmus. Ja možno nebudú aj moji súdrovia s tým súhlasiť, lebo Polpotovský, to stalinský socializmus prosto nemohol byť socializmus. Ja si socializmus ako ináč predstavujem. Ale aký je vzťah vášho hnutia k socializmu ako k idee humanizmu, demokracie, neustáleho zlepšovanie sociálnych podmienok ľudí a tak ďalej? Odpoveď. No, ono sa tie prívlasky celkom vylúčiť nedajú. Pretože keď ich vylúčite, čo vám zostane potom zo socializmu? Dneska všetci teoretici marxisticky priznávajú tak v Sovietskom zväze aj inde, že sám pojem socializmu je v hlbokej kríze. Dneska nikto nevie povedať, čo to socializmus je. Pochybujem, že by sa na to našla jednoznačná definícia, ktorá by bola priateľná pre všetkých. Socializmus jednej triedy a jednej strany? Ukazuje sa, že nie. Socializmus tej totalitnej ekonomiky? Ukazuje sa, že nie. Ak toto všetko vylúčime, čo zostane z pojmu socializmu? Zostáva tu iba určité všeobecné konštatovanie, ku ktorým napríklad dospeli Sovieti, mnohých tí teoretici, myslím, sovietskí, ktorí hovoria, vylúčme toto všetko z diskuzie a vráťme sa k tej elementárnej východiskovej definícii socializmu, ktorá znie spoločnosť lepšia, dokonalejšia, spoločnosť, ktorá uspokojuje záujmy ľudí. Totiž tu sa doteraz stále hovorilo zo strany mocenských štruktúr a hovorilo sa to aj výhražne. Sú ohrozované záujmy socializmu. Ide o blaho socializmu. Ide o osud socializmu. Ale čo to je záujmy socializmu? Ja poznám záujmy ľudí, ale ako náhle začnem hovoriť o záujmoch socializmu, dostávajú sa v tej doterajšej podobe tie záujmy do protikladu so záujmami ľudí, národa. Pretože sa hovorí, v záujme socializmu je likvidácia triedy buržázie. V záujme socializmu je proste boj proti tým disidentom. To sa donedávna hovorilo. Keď charta vystúpila so svojimi požiadavkami ľudských práv, vystúpila so svojím základným prehlásením, tak sa povedalo, toto prehlásenie je proti záujmom socializmu. Toto prehlásenie hovorilo o základných občianskych právach. Sú teda základné občianske práva proti záujmom socializmu? Ak je to tak, tak takýto socializmus pochopiteľne všetci odmietame. Práve tým, že zo strany stranických ideológov a predstaviteľov sa záujmy socializmu vždy stotožňovali s týmito mocenskými záujmami, sa stalo to, že ten pojem socializmu bol totálne diskreditovaný, ale nie nami. Bol diskreditovaný práve nimi. Aký je váš vzťah k socializmu, tomu imaginárnemu? Imaginárnemu žiaden. Imaginárnemu nie. Pardon, alebo teda to tu moderujem, alebo si tu diskutujete sami. Áno, potom sa vrátim na svoje miesto. Prosím vás pekne, vaša strana má právo na faktickú poznámku k tejto otázke a potom otázku kladie druhá strana. Nech sa páči, len faktickú poznámku. Ja by som, pán Kusy, urobil len faktickú poznámku, že ak zbavím socializmus proste pojmu ideologického, pre mňa ako politekonoma, socializmus predovšetkým na rozdiel od kapitalizmu znamená toto, presná definícia, že zatiaľ, čo spoločenskou funkciou kapitalizmu je len starostlivosť o reprodukciu základných výrobných prostriedkov, alebo to, čo Marx nazýva C-čko, tak k socializmu pribúda ešte druhá spoločenská funkcia, to znamená starostlivosť o reprodukciu spoločenskej pracovnej sily. Žiaden iný rozdiel v tomto, z tohoto hľadiska nie. Nech sa páči, ale ohrozujete sa, že sa budete baviť len o tejto téme. Keď ju považujete za základnú, nech sa páči.
Ak je to tak, tak potom ten socializmus realizovali niekde inde a nie u nás. Realizovali ho vo Švédsku, realizovali ho v Rakúnsku, vo Fínsku, v omnoho dokonalejšej miere než u nás. U nás sa v tom neurobilo doteraz nič. To je práve tá diskreditácia pojmu socializmu z našej strany, nie zo strany Rakúšanov alebo Švédov. To nakoniec Sovieti otvorene priznávajú. Nech sa páči, druhá strana. Ja stále sa držím kréda, že ide o spoločnosť, ktorej slobodný rozvoj jednotlivca je predpokladom slobodného rozvoja všetkých. Toto, myslím, je idea, ktorú musíme mať na zreteli a z toho vyplývajú rôzne dôsledky pre systém spoločenských vzťahov, aby toto takto sa mohlo utvárať, pre pravda otázku mocenských štruktúr, pre spôsob teda tej duchovnej, kultúrnej sféry a tak ďalej, že? Aby nebolo odsudzenie od výrobných prostriedkov, odsudzenie od moci a podobne. Že okolo toho sa podľa mňa točí celý problém, že? Okolo tejto problematiky. Faktická poznámka z vašej strany. Lebo i váš boj proti násiliu a tak ďalej, to všetko, vlastne ten humánny aspekt sa tu nakrúti a my musíme prejsť do toho, aby sa nedeklarovali, ako sa to robievalo. Tie základné princípy, ktoré sa týkajú rozvoja, slobodného rozvoja ľudskej osobnosti, ale aby sa premietli do praxe, aby sa konkretizovali v všetkých praktických štruktúrách mechanizmov. A boli dynamické, vyvíjali sa, spoločnosť sa vyvíja a mala by sa vyvíjať. Prosím vás, keď ste definovali tou prvou vetou to, čo vy rozumiete pod socializmom, nehnevajte sa, ešte raz ju môžete zopakovať, aby som priamo na ňu zareagoval. Hovorím, to nie je definícia, to je vysoká ohniskové východisko, že ide zápas o spoločnosť, ktoré slobodný rozvoj jednotlivca, osobnosti, je predpokladom slobodného rozvoja všetkých členov spoločnosti. No ale to po mnohých stránkach sme tu doteraz mali antisocializmus. A vy ste boli Jeho predstaviteľ. jeho predstaviteľ. Prečo ste mlčali, keď ste si toto mysleli? Aký slobodný rozvoj jednotlivca? Mohol by som vám teraz čítať, tu mám deklaráciu ľudských práv. Situáciu cirkvi môžem spomenúť. Situáciu v slobode podnikania. Otázku, ako informujú mass médiá. Otázku v kultúre, ako sa mohli ľudia prejavovať. Netreba menovať ďalej, všetci diváci vedia, aká bola situácia. Aké je vaše stanovisko? Prečo ste doteraz k tomu mlčali? Vy, kapacity, akademici, predsedovia vlád, podpredsedovia vlád. Nech sa páči. To je smiešne? Áno, je to bežný človek si túto otázku... Nie, ja vám... Na druhú stranu ideme. Áno, odpovedaj. Pozrite sa, bolo by veľkým zjednodušením povedať, že sme na túto otázku neodpovedali. Miera samozrejme zodpovednosti u každého je za ten úsek, ktorý robí, adekvátna času i postavenia, ja s tým súhlasím. Chcem ovšem povedať, že samotná prestavba, ktorá smerovala do dvoch oblastí, do oblasti hospodárskej a do oblasti demokratizácie spoločnosti, nie je odpoveďou na túto otázku. Bola vyvolaná týmto hnutím, touto občianskou iniciatívou, alebo normálnou, samozrejme občianskou iniciatívou. Už skôr, veď je takto aj tak je definovaná. Samozrejme, že otázka kvality a otázka pohybu, to je druhá vec. Ale ja súhlasím s tým, že veď pán Kusy, ako bývalý vedúci oddelenia ústredného výboru strany nášho, tiež a teoretik socializmu, tiež v tejto oblasti asi, keď klade túto otázku, asi mal nejaký podiel na jeho rozvíjaní. Nech sa páči, druhá strana. Ja len tej prestavbe by som chcel povedať, o akej prestavbe hovoríme, respektíve skutočne iba hovoríme. Prestavba u nás v skutočnosti vôbec nezačala. A myslím si, že by ani nemalo ísť o akúsi prestavbu. My by sme sa mali pokúsiť postaviť niečo nové. Nie myslím my tu, ale všetkých nás, tých 15 miliónov. Vychádzať zo seba a niečo postaviť. A nie prestavovať niečo, čo nemá základy. Vy ste nevytvorili za tých 40 rokov základy na to, aby sa to dalo slušne prestavať. My musíme niečo slušného začať stavať, priatelia. A vytvoriť najskôr základy. A na tom sa musíme dohodnúť. Zatiaľ je tu iba vyhlbená jama. Ja som stavar, tak sa vyjadrujem obrazne. Ďakujem. Replika z druhej strany. Pán Kňažko, dovoľte, aby som sa nepohyboval v oblasti semantiky, ale aby som vám povedal, že ak dovolíte, ja mám na to svoj názor a myslím si, že aj mnohí naši ľudia tiež majú.
Ale ja im to nechcem brať. Chcem len zdôrazniť jedno, že pokiaľ ide o prestavbu, to je to, o čom tu dneska diskutujeme, pokiaľ ide o oblasť hospodársku. To je pohyb od vlastníctva celospoločenského v reálnej forme k skupinovému, teda podnikovému, ktoré zabezpečuje, aby sa meral prínos každého kolektívu pracovného takou mierou, ako participuje na tvorbe, ale so všetkými dôsledkami. A pokiaľ ide o celkový proces demokratizácie, veď vy si myslíte, že tú ústavu, ktorú príjmeme možno za pol roka alebo za 3 mesiace, že tá sa rodí dneska alebo po tieto dni? Veď ona sa rodí už 2 roky. A v rámci toho existuje, keď chcete, a o tom diskutujeme, ktoré sú tam proste ako ponovom formulované základné ľudské práva. Veď to je to, a na to som chcel hovoriť, na túto otázku odpovedať, čo pán Budaj postavil. Čo sa robí? Ja som sa pýtal, čo sa robilo. No čo sa robilo? A konkrétne tu na pána akademika, ten mi na to neodpovedal. Ako on sa vyrovnáva on osobne s touto situáciou, isté je to neľahké. Netrvám na odpovedi. Nejde o to, aby sme ľudí stávali pred možno takéto osobné otázky. Odpustite mi to. Ale nedalo mi, keď ste takto zadefinovali socializmus. Lebo ja som prežíval tiež situácie neslobody a celá moja generácia, toto bola moja dospelosť, normalizácia. No, ale ja by som, ak mám slovo, dovolíte, máme právo položiť otázku? Máte právo len ale toto by som mal odpovedať. Ja sa na vás vôbec nehnevám. Ani mne nie je jasno, keď si teda ľahko, keď si vlastnú históriu, kde som tiež mal určité ilúzie, že to, čo postupujeme, hádam, smeruje k tomuto cieľu a ukázala prax, že tomu tak nie je. Obyčajná historická prax preverí určité predstavy alebo názory, či stačilo riešenie bytej otázky. Sme mysleli, keď dáme čím skôr ľuďom bývanie, strechu nad hlavou, že prosím, vidíme, že to nie je celkom vyriešenie problému, pretože tu vykáza určitá štandardizácia a ľudia ako náhle získajú ten minimálny priestor, nemajú dostatok priestoru pre individuálne, pravda, rozvetvenie týchto možností, že ukazuje sa mnohých otázka, že sme nedomysleli, alebo sme na to išli zle. V jednotlivostiach sme snáď mali aj kritické hlasy. Ja som sám dlhé roky učil na vysokej škole a stretávam sa so svojimi žiakmi a by som povedal, nemáme si veľmi čo zazlievať, lebo sme z úprimného srdca vystúpali za niektoré pravda spôsoby riešenia tých problémov ľudského sú našej vlasti. Dlžíme jednu otázku občianskému hnutiu, tam sme zmenili poradie, takže nech sa páči otázku. Tak musím znovu sa spýtať niektorú z tých, ktoré som už vymenoval. Stanovisko k demonštrácii 25.3.88. Dnešné vaše aktuálne. Odpoveď. A ešte otázka doplnená. Môže sa verejnosť dozvedieť, kto osobne vtedy rozhodol o takomto postupe poriadkových síl? Vy to iste viete. Boli ste pri tom, aspoň niektorí z vás? Ja som tam nebol. Ani ja som nebol, nie preto, že by som sa chcel zbavovať. Ja som prišiel na Slovensko pred rokom a pol. A ja si myslím, že keď bude treba túto otázku vyriešiť, tak... Kedy to bude treba? Tak ja si myslím, ak je postavená tá otázka, pán Kusi, vy ste ju, pán Budaj ju stavia teraz. Ja som sa touto otázkou nezaoberal. A vy chcete, aby som vám dal odpoveď kompetentnú a kvalifikovanú teraz? Ja som si myslel, vôbec úprimne povedané, jednu poznámku. Ja som si myslel, že sme tu prišli na to, aby sme hľadali spoločnú cestu a spoločné východiska. Zatiaľ sa tu žiaľ objavujú hlavné retrospektívne pohľady. Možná, že... To sú prekážky tej spoločnej cesty, ktoré treba odstrániť. Chápem to faktickú poznámku z vašej strany, áno? Takže pokračujte. Nech sa páči. Takže máte právo na otázku z vašej strany. Nech sa páči. Ja takúto mám otázku. Dvaja partneri, keď sadnú za stôl, či je u dialogu, lebo o toho, že sa chcú niečo dohodnúť, a to uvádzam otázku, nebudem nič, tak musia vedieť, by som povedal, limity svojich vlastných nárokov do určitej miery. Tie limity nárokov vašeho hnutia
boli, myslím, sa vytvoril priestor pre realizáciu uznesením UVKSS i dohodou dneska dosiahnutou v Prahe za účasti predsedu federálnej vlády. Potom nasledovala tá tiskovka, tlačovka, potom ešte vystúpal Jiří Kantorek a ten nastolil nové požiadavky, ktoré predtým som ja teda nepočul ani v občianskom fóre, ani nikde inde. Zrušenie ELM, politické strany na pracoviskách a tak ďalej. Celý rad požiadaviek, ktoré je možné charakterizovať ako nových. A dajme tomu, predstavme si situáciu, že by boli realizované tieto. Budú sa očakávať ďalšie? Totižto dvaja partneri musia poznať limity svojich požiadaviek, tak trochu. Odpoveď? Prosím vás, myslím, že tie požiadavky, čo boli formulované, všetky sú prekážkou na ceste dosiahnutia toho, čo by sme mohli definovať ako čo nás spája a niekto to tu nastolil, že čo nás rozdeľuje, keď tu sedíme teda oproti sebe pri tomto stole. Ja myslím, že čo nás spája, je to spoločný záujem a spoločná zodpovednosť za budúcnosť tejto krajiny a rozvoja tohoto národa. Hovoríme tu o socializme. Aj vy ste konštatovali, že tá podoba socializmu, čo sa tu doteraz vytvárala, bola v rozpore s deklarovanými princípmi tej spoločnosti. Nehovorme tu potom o socializme, hovorme o vytvorení sociálne spravodlivej spoločnosti na humánnych základoch právneho štátu. A všetky tie prekážky, ktoré k tomuto vedú, bude potrebné odstrániť. Čo nás rozdeľuje? Ak vy sami ste sa prihlásili vlastne k tomu, že tá doterajšia podoba socializmu nezodpovedala ani vašim predstavám, myslím, že ten základný rozdiel medzi nami je v tom, že tie vaše prístupy zostali na úrovni teoretických štúdií a že my sme prikročili k činu. A myslím, že doterajšia činnosť občianskej iniciatívy verejnosti proti násiliu prispela aj k tomu, aby komunistická strana získala možnosť prejsť tým procesom sebaobrody a mohla sformulovať tú svoju predstavu o tom, ako by tá spoločnosť mohla vyzerať. My sme si stanovili jasný program, etický program, že v tomto doterajšom systéme sa nedá prikročiť k vytváraniu sociálne spravodlivej spoločnosti. A tento program 10 dní a noci dôsledne realizujeme. A to je naša odpoveď a príspevok k riešeniu spoločenskej situácie. Áno. Ja som toho názoru, že poprvé, že socializmus i v teórii praxi je niečím otvoreným. By som povedal dokonca procesom, ktorý sa má naplňovať. A to nie je knižná formulácia. Chybou bolo, že sa stotožnil s určitým deštrukčným modelom a všetko, celý spoločenský vývoj, všetky aspekty sa porovnávali s ním. To bola chyba. Ale poznanie tejto chyby nevzýšlo z hnutia verejnosť proti násiliu, ale v lone komunistického hnutia už minulo z 27. zjazd, 17. zjazd z našej strany a osobitne 7. a 9. zasadanie. Chyba bola, že po 7. zasadaní, a v tom je zhoda, znovu sa, okrem ekonomickej oblasti, kde sa trochu pokročilo, v politickej rovine reforma zatiaľ aktívne, keď sa proklamovania uskutočňovala. Chcete ešte jednu faktickú poznámku z vašej strany k tejto téme? Tejto, ak vôbec zásadné otázke. Ja myslím, že dve veci tu vysia vo vzduchu. Obroda našej spoločnosti z hľadiska našej strany je nevyhnutná aj obroda strany samotnej. To je jedna téza, na tým bude treba dôkladne zvážiť. Po druhé, jestli sme prijali princíp pluralizmu a budeme ho musieť v širokej verejnosti skutočne vniesť do vedomia ľudia, do ich postojov, tak potom je otázka mocenskej sféry. Pretože to všetko, o čom tu je reči v tých požiadavkách, je problematika dielby moci a kontroly moci a spôsobu používania moci. Že tu nemôžeme mať ilúzie, kto vstúpi do politiky, to nie sú, pravda, nejaké rečnícke cvičenia alebo nejaké citové výlevy. To síce môžeme si dovoliť, pravda, na spestrenie vec, ale v podstate ide o problematiku záujmov a s tým sú spojené mocenské záležitosti. Ak budú koaličné vlády,
To znamená na spôsobe používania moci, na vymedzenie hraníc, kedy ja túto moc a na čo môžem použiť vo vnútri štátu, budú zodpovedať všetky kompetentné politické subjekty, ktoré sú v tej koalícii. A to myslím, bude treba sa k tomu dopracovať čím skôr. Je tam faktická poznámka od vás aj potom od vás, áno? Nie, ja som teraz nie. Dobre, nech sa páči, faktická poznámka. Vlastne, keď budú... Takto vlastne terajšia situácia je taká, že komunistická strana po krízovom období, ktoré ale netrvalo od roku 68 do roku 69, ale trvalo dodnes, po krízovom období sa znovu uchádza o dôveru občanov. Chce sa o ňu uchádzať v pluralitnom, voľných voľbách, slobodných voľbách. My vlastne spomíname iba tie okolnosti, ktoré je treba vyjasniť a prekážky, ktoré treba je odstrániť, aby toto vôbec bolo možné. Keď zostávajú staré, nevysvetlené viny, k tej sviečkovej demonštrácii ste mi nepovedali nič, aká je predstava o postupe, ani ste mi neodpovedali na to, že kto za to zodpovedal. Iste sa prístupí k tomu, nepochybujem, veď to je jediný rozumný a správny čin, že bude rovnako ako v Prahe vymenovaná komisia a tá preverí okolnosti vtedajšieho zásahu. Ale ostatné otázky, ktoré som spomínal, to všetko nie sú nejaké stanovovanie nových a nových požiadaviek, veď to sú problémy, ktoré tu navršila strana. Tie nevymysleli ľudia, my sme si ich nevyčítali niekde v zahraničných mass-médiách. To sú problémy, keď sme teraz vyhlásili, aby nám ľudia telefonovali, či sú toho názoru, že tieto problémy, že strana na ne má odpoveď a veľmi rýchle. Prečo pred týždňom neboli formulované vaše požiadavky? Ale ako môžete takto odpovedať? Veď to je celá spoločnosť, má obrovské množstvo problémov, ktoré budú artikulované. 40 rokov ľudia nevedeli a neboli vedení k tomu a boli zastrašovaní, aby artikulovali svoje požiadavky. A vy dneska chcete, aby sme odovzdali povedzme 5 bodov, ktoré keď budú splnené, tak všetko skončilo. Spoločenský proces sa zastaví. Prosím pekne, keď si skočíte do reči, sa pripravíte o faktickú poznámku, áno? Musím dať právo tejto strane, lebo ste si skočili do reči. Faktickú poznámku. Keby sme náš program boli formulovali pred 10 dňami alebo pred 14 dňami, neboli by sme sedeli za týmto stolom, ale v Leopoldove. Stačí vám? Druhá strana? Moment. Môžem otázku? Už pol hodiny proste. Nechcete, považujete to za skončené. Nie, ideme k inej otázke. V tomto kontexte kladem otázku. Nech sa páči. Tu sú dve pozície. Kňažko povedal, že my, komunisti, sme za 40 rokov na Slovensku nevybudovali nič, iba jednu veľkú jamu. Deštrukciu. Po druhé, pokiaľ ide o pána Ondruša, povedal, že my sme vybudovali čosi, čo ovšem nie je spravodlivá spoločnosť a teda dedukujúc z toho záver pre vašu platformu je to, že najprv, ako on povedal, treba to, čo tu bolo vybudované, deštruovať, rozrušiť a potom postaviť... Nie, ja sa pýtam, ja sa... Faktickej poznámky. Nechajte dokončiť a v rámci faktickej poznámky. Vydržte. No ja nemyslím, že ja som nechcel... A že na tom postaviť proste tú spravodlivú spoločnosť. To je otázka, ja sa len pýtam. Nepovedal som deštruovať. Nie vy, prosím. Postavili ste zle. A hovorím, ľahšie je postaviť novú budovu, ako prestavať budovu, ktorá stojí na zlých základoch. Je lepšie, keďže to je presne... Ja som s vami nepolemizoval, len som hovoril, vy ste povedali, že tu je deštruovať. Ale povedal pán... Vy ste povedal, že proste sme vytvorili jamu, treba vytvoriť základy. Na ktorej treba vytvoriť základy. A pán Ondruš povedal, že táto spoločnosť, ktorá je tu, nie je spravodlivá. Tak, áno? Správne to chápem. Prepáčte, že si odvážujem skočiť do reči, ale ak budeme takýmto spôsobom pokračovať, tak sa dostaneme do zbytočných sporov, kvôli ním sme sa nezišli. No isté, to, čo ste hovorili, boli trochu posunuté tie citácie. Napríklad pán Kňažko hovoril o jame v zmysle vyslovene sociálnych vzťahov. Medzi spoločnosťou a jej vedením vznikla takáto situácia. Nebudovali sa vzťahy, nebudovala sa dôvera. Politický systém to je jedna prázdny priestor, na ktorom treba začať niečo budovať.
Tu sa nehovorilo o tom, čo pracujúci ľudia vybudovali. Tu sa hovorilo o politickej situácii a vy to iste tomu rozumiete. Takže keď posuniete celú problematiku tak, aby diváci mali pocit, že verejnosť proti násiliu bojuje proti tomu, čo sa tu na za 40 rokov vybudovalo, veď pozrite sa, aj my sme slušne oblečení, relatívne sme síti a všetci vieme, že pred 40 rokmi bola tu iná hospodárska situácia. Celá Európa išla dopredu, Československo išlo dopredu a ak by som chcel byť, povedzme, konkrétny, pozrite sa, tu mám zoznam od známeho prognostika Miloša Zemana, v čom Československo išlo dopredu a v čom neišlo. Nebudem to čítať, že? Nie. Koľko vysokoškolákov máme my z obyvateľstva, koľko majú inde? Ako vyzerá náš... To nie sú pravdivé údaje, poznáte ich? To existujú, totiž zase kladete absolútnu otázku. Koľko máme my teda? Koľko máme my percent podľa vás populácie? Miloš Zeman uvádza, že podiel vysokoškolsky vzdelaných ľudí na celkovom počte dospelej populácie v tomto podiele Československo zaujíma 49. miesto na svete. To je práve tá manipulácia s číslami, s ktorou nesúhlasím a môžem vám dokázať. No možno toto nie je miesto na to, aby sme začali ekvilibristiku s číslami. Nie, to by tu musel sedieť pár. Prognostik má byť seriózny a nehádzať verejnosti takéto čísla. Áno, a s priemernou dĺžkou života to považujete tiež za manipuláciu. Ja hovorím ku školstvu teraz, prepáčte. Áno. No ja tu mám asi 60 takýchto údajov. Dobre. Obávam sa, že všetky nie sú zmanipulované. Nedívajte sa, že vám vstupujem do týchto... Áno. Keby ste využili takýto motto, také, že kľud, áno, veľmi pokojne, o nič nejde, tu, na iných miestach, budete vážne. Ale prosím vás, ak my sa skutočne to nemáme znamená. My sme tu není na čaj. Nech sa páči, dáme Zrejme musíme sa v jednom porozumieť. My nemôžeme na tomto fóre, nie sme pripravení odpovedať na niektoré otázky, pretože ja konkrétne nedisponujem mocenským aparátom, by som mohol povedať, kto za tie sviečkové, pravda, represálie zaujíma. Ale tu je počiatok, to je počiatok. Tieto praktické otázky by mali byť predmetom... Pardon. To treba tak stavať otázku. Ja sa pýtam, aké stanovisko k tomu zaujímate. Nie, vy ste povedal, kto za to zodpovedal. Prípadne, kto za to... Prvá otázka bola, aké stanovisko... No dobre, no. Nechajte akademika. Skrátka, tieto konkrétne praktické otázky musia byť na rokovacom stole už nie v televíznom štúdiu, ale pri najbližších normálne dohodnutých pracovných poradách. Pretože ja nemôžem sa zaujímať k tým sviečkam, ale je to tu, treba, aby do strany prišli, môžeme tam mať expertov a požiadať, prosím vás pekne, rážte túto presnú otázku zodpovedať. Takže ja som nepovažoval toto stretnutie za pracovné, pravda, stretnutie, ale skôr si v základných veciach vyjasniť pozície a prípadne formuláte ďalšie kroky. Takže preto vznikajú niekedy také dosť nervózne momenty. Chcete položiť otázku? Vaša strana? Alebo vy ste chceli Nie, ja chcem položiť otázku. Nech sa páči. My sme sa... Prosím pekne, otázka je na vás. My sme sa s vašim výborom dohodli minule, že budeme pokračovať v našom vzájomnom dialogu s vládou. Ja v tejto súvislosti chcem povedať, či taký dialog by vyhovoval, forma dialogu, že by sme sa stretli, jedna i druhá strana by položila tematické okruhy problémov, vytvorili by sme k ním paritné skupiny z odborníkov, ktorí by to posúdili a predložili nám, tak aby sme mohli skutočne veľmi seriózne, so znalosťou veci o jednotlivých otázkach podľa vopred pripravených návrhov rozhodnúť. To je otázka. Odpoveď? Dovolím si povedať, ja zámerne tu nekladiem napríklad otázky z oblasti životného prostredia, v ktorých sa trochu vyznám, pretože nechcem uvádzať proste práve tu na témy, ku ktorým nie je možné sa vyjadrovať. Veď toto sú zásadné politické otázky. Či vy sa stotožňujete s postupom poriadkových síl 25. marca 88? Na to sa dá odpovedať jednou jedinou vetou, tu som tu nepočul. Ja zásadne nie. Tak toto mi stačilo, napríklad aj divákom. A potom ďalšia otázka je, aký krok sa urobí, aby sa napravila krivda, ktorá sa stala. Zásadne, niekto to dal povedal, nemôžem odpovedať, lebo nemám tú informáciu. Isté. No, ale bola tu otázka Takto by sme boli išli rýchlo. Otázka podpredsedu vlády, nech sa páči odpoveď na ňu.
na formu, neviem to, Dialóg, prosím dialóg, pekne zopakujte. Konštruktívneho Viete dialógu. otázku. Aj veľmi konkrétneho. To znamená, ja kladem tak, alebo každý dialog, do ktorého sa zaraďujú náhodné otázky a v takejto štruktúre má vždycky veľmi malú nádej na produktívnosť. A z tohoto hľadiska aj kompetentnosť, pretože mnohé veci treba veľmi starostlivo zvážiť, posúdiť a preto doporučujeme, aby sme na úrovni vášho výboru a vlády sa stretli, môžeme sa stretnúť každý týždeň, položiť si na stôl otázky, problémy, ktoré treba preskúmať a súčasne, aby sme ich vytvorili preto pracovné skupiny, ktoré nám predložia už definitívne rozpracované problémy. Prosím, Ja si myslím, že toto prvé stretnutie práve bolo výhodné na to, aby sa hovorilo o tých politických otázkach. Vhodné, nevýhodné. A tie nie sú náhodné. Keď toto hnutie, ktoré teraz nás priviedlo do tohto štúdia, začalo násilím na Václaváku, tak nemôže byť samozrejme zabudnuté násilie na Hviezdoslavovom námestí. To nie je náhodná otázka. Takisto v dnešnej situácii nie je náhodná otázka o vašom stanovisku k poučeniu, alebo o vašom stanovisku, dajme tomu, k týmto dočasným zákonom vyhlásených po roku 69. Že? Takisto by sme sa mohli spýtať na iné, naprosto aktuálne otázky, ktoré aj diváci by vedeli identifikovať ako svoje otázky. A myslím politické otázky. Takže využíme toto stretnutie, ja neviem, či už sme sa chceli rozísť. K tým zákonom možno len taká čiste faktická poznámka. Faktom je, že patrí to i to v dokumentoch stranických urýchlenie mnohé zákony, ktoré nahradia tieto zákony, počíta sa s urýchleným prijatím. A ešte viacej. V súčasnej dobe, žiaľ, sa mnohé zákony v dôsledku potreby šijú tak rýchle, že teda obrazne povedané, že zrejme bude treba dbať do budúcnosti väčšiu kvalitu. Takže nech sa páči otázku. Teraz by ste mali položiť vy, lebo posledná bola vaša otázka, vaša odpoveď. Áno? Ešte faktickú poznámku? Len faktickú poznámku. Ja som rovnako ponúkol zajtrajšie stretnutie s koordinačným výborom študentom. Som ochotný parciálne načať tieto problémy, ktoré sú tu a ak chcete, tak môžeme to robiť i za takýmto okrúhlym stolom.